Návštevníci slovenských jedál si mohli skúsnuť na spišských brinzových pyrohách v 7. ročníku súťaže Majster pyroh. Každoročné podujatie na spiskom salaši Majster pyroh má už svoju históriu a zúčastňuje sa ho čoraz viac ľudí z celého regiónu Spiš. Dni tradičnej kultúry začali na spiskom salaši v roku 2001 a teraz, keďže už je rok 2007, takže už ubehlo dosť dlhé obdobie. Pre návštevníkov bol pripravený pestrý kultúrny program. Majú možnosť vidieť spišský maxi pyroh, ako sa vlastne varí, ako sa pripravuje a ako chutná. Potom majú možnosť vidieť a zúčastniť sa furmanských súťaží o furmanského pomocníka. Súťaž Majster pyroh, kde by sme chceli vyhlásiť víťaza, ktorý dokáže zjesť pripravenú porciu pyrohov čo najskôr. Okrem varenia slovenských špecialít si návštevníci mohli pozrieť aj výrobu ovčieho syra a tradičné ľudové remeslá. Pozvanie prijal aj minister obrany František Kašický, ktorý nasledoval prezidenta Ivana Gašparoviča a pribil na stenu salaša svoju podkovičku. Ja som veľmi rád, ak ľudia, ktorí rozvíjajú pôvodnú slovenskú tradíciu, slovenskú kultúru, patrím za to vďaka a uznanie a každé takéto podujatie, ak je podporené z úrovne napríklad člena vlády, je veľmi vynikajúce. Rezbári pripravili ministrovi prekvapenie v podobe drevenej sochy. Vytvorili nového regrúta, ktorý ako rozšíri rady ozbrojených síl Slovenskej republiky. No tak a pomenovali sme ho, že to bude regrút Fero. Najväčší spišský maxi pyroh sa podarilo uvariť minulého roku a meral 149 cm. Tak momentálne rekord nerobíme. Chceme uvariť taký pre ľudí, taký chutný. Bude mať nejakých 1,40 m, takže nie je to momentálne o rekordoch. Koľko váži taký pyroh? No, zhruba takýto pyroh váži okolo 4,5 kg. Je tam 3 kg hrubej múky, je tam zemiakovo-brinzová plnka, soľ, peper, slaninka, smotana, pažitka, petržlená vňať. Ochutnať slovenské špeciality chcel asi každý. Ja mám rád zemiakové špeciality. Zatiaľ ešte nie, lebo som sa prihlásil do súťaže a chcem ju vyhrať, preto potrebujem miesto. A čo ste ochutnali? Také kocky boli narezané. Asi to boli zemiakové, ale veľmi dobre to bolo, tak to bolo pocukrené, takže malo to dobrú chuť. A chystáte sa ochutnať aj ten pyroh? No keď sa nám ujde, ale to skôr nedúfame, nie že nedúfame, ale sa nám asi neujde, lebo vzadu sedíme. Do súťaže Majster pyroh sa prihlásilo 35 súťažiacich a zjedlo sa vyše 400 pyrohov. Súťažilo sa v 3 kategóriách. Najrýchlejší bol súťažiaci z Poľanoviec. Ako dlho ste pred súťažou nejedli? Ako dlho? O 11. hodine. Naposledy som jedol. Bolo ťažké zjesť takto rýchlo? Okolo 40 by som nech dal. V Dubrave som vyhral, tak to na pretekoch. 15 pyrohí za necelú minútu. Tu boli veľmi jemné a v Dubrave, kde som bol na súťaž, boli tvrdé. Tak tu som raz zakúsil a všetko prelknul. Zaujímavosťou je, že ženskú kategóriu vyhrala dcéra pána Nemerguta. Víťazom blahoželáme a porazení si budú musieť počkať rok, aby nad tohtoročným majstrom zvíťazili. Ďakujeme veľmi pekne.